Vážení diváci televízie TA3, začína sa séria diskusí k našej televízie k prezidentským voľbám 2024. Kandidátov je 11, ale prezidentom sa môže stať len jeden. My vám kandidátov predstavíme jednotlivo a detailne vždy v relácii Téma dňa. Dámy a páni, vítajte pri prvej téme dňa k prezidentským voľbám 2024. No a poďme hneď k prvému kandidátovi. Prvým kandidátom je Robert Švec. Jeho podrobnejšie predstavenie je takéto. Robert Švec sa narodil 21. augusta 1976 v Nitre. Gymnázium a obchodnú akadémiu absolvoval takisto v Nitre s nadstavbou sociálno-právna činnosť. V roku 2001 získal titul magister politológie na Trnavskej univerzite v Trnave. No a v roku 2004 sa podieľal na založení občianskeho združenia Slovenské hnutie obrody a od roku 2019 sa stal predsedom tohto politického subjektu s názvom Slovenské hnutie obrody. Na post prezidenta kandiduje už po druhý krát. Pán Švec, vítajte v televízii TA3. Pekný deň a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Budeme sa rozprávať so všetkými kandidátmi. Vy ste sa v prieskume, ktorý sme uverejňovali a na základe ktorého sme urobili poradie kandidátov, nevyskytovali, pretože tam bol istý problém s hárkami. Napokon vás správny súd uznal ako právoplatného kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky. Prečo ste sa rozhodli opakovane kandidovať na tento post? Ešte predtým, ako vám odpoviem na otázku, len vás opravím. Nebol problém s hárkami, problém bol s Petrom Pellegrinim, ktorý sa rozhodol, že takýmto spôsobom zneužije svoju politickú moc, pretože v jednej osobe je predseda Národnej rady Slovenskej republiky, zároveň aj kandidát na prezidenta, a teda mal právo prijať alebo neprijať kandidatúru svojich konkurentov. Čiže my to vnímame ako fakt, že Pellegrini zneužil svoju politickú moc. S hárkami nebol problém. Nakoniec Najvyšší správny súd Slovenskej republiky povedal to, čo sme povedali aj my, že sme splnili zákonnú podmienku, že som splnil zákonnú podmienku, odozdal som ešte 15,000 podpisov do občanov. Nech sa páči, tá moja otázka znela, prečo ste sa opakovane rozhodli kandidovať na prezidenta? Už ste kandidovali skôr v predchádzajúcich prezidentských voľbách. Pretože som stále presvedčený o tom, že v slovenskom prezidentskom palácii musí uradovať slovenský vlastenec a proslovenský cítiaci štátnik. Preto. No, dobre, len tá realita je taká, že potrebujete na to aj istý počet hlasov. Tá predchádzajúca skúsenosť z roku 2019 vás neodradila? Určite nie. Ja osobne som na začiatku mojej politickej cesty, takisto aj so slovenským hnutím obrody. Začínam vo vysokej politike. Politika a politici sú na to, aby robili politiku. To znamená, majú sa zapájať do politickej súťaže a tá politická súťaž to sú voľby. Takže zapájame sa do volieb, ideme postupne a určite budeme úspešní. Otázka nie je, či budeme úspešní, ale kedy budeme úspešní. Čo vás vedie k takému presvedčeniu? No, pretože dejiny Slovenskej republiky, dejiny slovenského národa, ale aj súčasný stav, ale hlavne tá budúcnosť, som presvedčený o tom, že to, čo my hovoríme dlhodobo, sa aj v praxi naplňa. Či to bolo v minulosti, či je to v súčasnosti, a keď hovoríme niečo aj o budúcnosti, tak som presvedčený o tom, že sa to jednoducho naplní, lebo ten čas nám dáva za pravdu. V predchádzajúcich voľbách prezidenta ste získali približne 6500 hlasov voličov, čo predstavovalo 0,3% všetkých hlasov. A keď ste hovorili o tej ďalšej politickej ceste, neúspeli ste ani v parlamentných voľbách. Prečo by to malo byť teraz inak? Pretože tá situácia za posledné roky, alebo teda obšetlené od tých prezidentských volieb v 2019, sa razantne radikálne zmenila nie iba na Slovensku, ale aj v Európe a vo svete. A ľudia, politici môjho typu, to znamená ľudia, ktorí na prvom mieste majú záujmy národné štátne, záujmy Slovenskej republiky alebo svojho štátu, stále idú hore, sú v kurze, a to nielen na Slovensku, ale v celej Európe. Takže preto si myslím, že je to úplne v poriadku. A preto sa o to aj pokúšam opätovne a v tej politike budeme aj naďalej.
No keď už spomínate tú Európu, viacero z kandidátov kandiduje na prezidenta aj preto, aby sa zviditeľnili pred voľbami do Európskeho parlamentu, seba alebo svojich spolustraníkov alebo svoju stranu. Je to aj u vás tak? Je tá kandidatúra na prezidenta pokusom o zviditeľne sa pred voľbami do Európskeho parlamentu? Predtým, ako vám exkluzívne vám odpoviem na túto otázku, pretože postoj slovenského hnutia obrody k voľbám do Európskeho parlamentu je, dá sa povedať, zásadný a ešte neodznel v médiách, tak ešte sa vrátim k jednému číslu. Vy ste spomínali, že v tých prvých voľbách, ktorých som kandidoval, som získal 0,3%, ale aj to opäť nám dáva zapravdu a to je posledný prieskum agentúry, ktorý vyšiel už aj s mojím menom a v tom prieskume som mal 1,9%. Čiže aj to je ďalší dôkaz toho, čo som vravel, že politici môjho typu sú na vzostupe. Je to dôkaz toho, že je to tak, ako som to povedal. No a pokiaľ ide o tú vašu otázku, tak môžem vám povedať na 99%, že to tak nie je. Nechcem sa ja zviditeľniť ani slovenské hnutie obroty pred voľbami do Európskeho parlamentu, lebo na tých 99% už dnes môžem exkluzívne vo vašej televízii vyhlásiť, že slovenské hnutie obrody bude bojkotovať voľby do Európskeho parlamentu. A to z toho dôvodu, že nie sme politickí schizofrenici. A slovenské hnutie obrody dlhodobo zostáva názor, že Slovenská republika nemá byť súčasťou takejto EÚ. Toto nie je EÚ, do ktorej sme vstupovali a odmietame sa na tomto podieľať. To znamená, vôbec vaša strana nenastúpi do volieb do Európskeho parlamentu, neuvedie žiadnu kandidátku, nikoho zo svojich kandidátov áno, nebude áno. preferovať. Dnes je to na 99%, my máme ešte 10. marca do obeda predsedníctvo celoslovenské, ale už dnes to môžem povedať, tak ako som povedal na tých 99%, že to tak, to bude, ako som spomínal. V takýchto situáciách ale strany väčšinou uvažujú o podpore niekoho iného, niekoho, kto možno je vášho razenia, kto robí podobnú politiku ako vy? O tom budeme hovoriť 10. marca na predsedníctve. Uvidíme, ako sa dohodneme a pravda, že potom budeme médiá informovať o našom postupe. Tí, ktorí vás nepoznajú, možno nevedia. Vy ste to naznačili. V Európskej únii podľa vás Slovenská republika nemá miesto. Podobne je to so Severoatlantickou alianciou. Budeme sa teda rozprávať o chvíľu o zahraničnej politike. Poďme sa ale teraz pozrieť na jeden krátky videoklip, ktorý nám túto tému uvedie. Plne podporujem takúto vyváženosť. Vedel som o tomto stretnutí, odporúčal som ministrovi, aby sa s ruským ministrom stretol. Aj keď už teraz vidím tie škriekajúce postavičky v opozícii a v liberálnych médiách. Je našou jedinou zbraňou dôsledné dodržiavanie medzinárodného práva a výkon suverénnej slovenskej Bolo také... No, takže ten príspevok mal symbolizovať istú dilemu, ktorú má súčasná politická scéna, najmä na parlamentnej a vládnej úrovni. Predseda vlády Robert Fico schvaľuje stretnutie Juraja Blanára s ministrom zahraničných vecí Ruskej federácie Sergejom Lavrovom. Počuli sme aj časť komentára pána Grölinga, ktorý zase za opozíciu takéto stretnutie odmieta. Dokonca opozícia sa vyjadruje spôsobom, že ide teda o zradu na našej doterajšej zahranično-politickej orientácii. Aký je váš názor, pán Švec? Ja si myslím, že je to celkom rozkošný pokus vlády Roberta Fica o vyváženú zahraničnú politiku. Aj keď ja si skôr myslím, že dôležitejšie bolo to, čo vyvádzal Kaliňák v USA, ako to, čo urobil Blanár v Turecku. Pretože Blanár tak symbolicky si podal ruku s ruským ministrom zahraničných vecí, prehodili pár slov, možno si vypili kávu. Ale to, čo sa dialo v USA, to bolo dôležité. A obávam sa toho, že v USA Kaliňák zapredal Slovenskú republiku a hodil ju komplet celú americkým zbrojovkám. O čom napríklad svedčí aj to, že asi nakúpime viac tých stíhačiek, ako bolo dohodnuté. Poďme sa teda pozrieť. Opäť urobíme pokus, kde uvidíme stretnutie nášho ministra obrany Roberta Kaliňáka s americkým ministrom obrany pánom Austinom. No, žiaľ, technicky to nie je možné, ale tú fotografiu ste určite videli. Áno, pravda, že mám prehľad o tom. Čo vás potom vedie k takému presvedčeniu, že Robert Kaliňák zapredal Slovensko? To, že nakupujeme americké zbranie, známe už dlhodobo?
tu je tá fotografia, nech sa páči. Áno, no vy ste sa len pýtali na to, čo povedal predseda vlády, že je to vyvážená, suverénna zahraničná politika. Ja som povedal to, že mám taký názor na to, že to podanie rúk Blanára s Lavrovom bolo zastierací manéver a to, čo sa dialo v USA, bolo mnoho dôležitejšie. A ja súhlasím s tým názorom, že vláda Roberta Fica pokračuje v razantnej proamerickej a prozápadnej politike. Dobre, ale už som to raz spomínal. To, že nakupujeme americké zbranie, je dlhodobo známe. Máme tu F-16, máme záujem o protiraketové systémy. Nehovorím teda, že o Patrioty, ale určite by nám prospelo, ak by sme mali po odchode talianskej jednotky, ktorá zabezpečovala našu protivzdušnú obranu, nejakú ďalšiu, nejakú alternatívu. Z tohto pohľadu je to niečo nenormálne? Nehovorím, že to nie je normálne, ja len hovorím na margo toho, ako to bolo prezentované zo strany predsedu vlády, Roberta Fica. Čiže preto som povedal, že to je rozkošný pokus o vyváženú slovenskú zahraničnú politiku, ale podstatné je to, čo sa dialo v USA. Mm-hmm. A ja si nemyslím, že Slovensko by malo byť naviazané, pokiaľ ide o armádu iba na Spojené štáty americké. Ale to s tým vlastne súvisí aj naše členstvo v NATO, ktoré takisto odmietame ako slovenské hnutie obrany. No ale prečo si myslíte, že s Lavrovom sa pán Blanár rozprával len na káve a prehodili pár slov? No. To je predsa len krajina, ktorá má v súčasnosti vážnejšie problémy. Vedie ozbrojený útok na Ukrajinu. Tam si myslíte, že to bolo priateľské posedenie a tam zase v Amerike, že to teda išlo o nejaké zapredávanie Slovenska? No a závery sú aké z tých rokovaní v Turecku a v USA? O čom bolo to sedenie v Turecku? A o čom bolo to tá návšteva Kaliňáka v USA? Tie výsledky sú úplne jasné. Ak mám dobré informácie, Blanár s Lavrovom nedohodli nič konkrétne. Bolo to vo všeobecnosti. Len médiá sa chytili toho, že vôbec Blanár si dovolil podať ruku s Lavrovom. Ale to, čo sa dialo v USA, to bolo dôležitejšie a to je dôležitejšie pre budúcnosť Slovenskej republiky. Dobre, spomínali ste, že ste za vystúpenie Slovenska zo Severoatlantickej aliancie. Z akého dôvodu? Čo nás teraz k tomu podľa vás núti? No pretože sme v súčasnosti okupovaným štátom. Po nežnej revolúcii sme sa tešili, že odišli z nášho územia sovietskí vojaci. Dnes tu máme vojakov zo západu, aj cudzí vojakov. A my nesúhlasíme jednoducho s tým, aby na území Slovenskej republiky boli cudzí vojaci a cudzie vojenské základne. To sa jednoducho deje salamovou metódou. To je poprvé. Po druhé, v NATO sme 20 rokov. Tak poďme v krátkosti rekapitulovať. Predtým, keď sme vstupovali do NATO, mali sme armádu viac menej normálnu. Mali sme nejaké tanky, mali sme lietadlá a dokonca sme boli schopní si chrániť náš vzdušný priestor. Po 20 rokoch nášho členstva v NATO sme kde? Tanky, takmer žiadne, lietadlá vidíme. A pokiaľ ide o ochranu vzdušného priestoru, tak nám náš slovenský vzdušný priestor musí chrániť iný. Tam sme sa dopracovali vďaka tomu, že sme v NATO. No, to asi nie je úplne vďaka tomu, že sme v NATO. Tú protivzdušnú obranu sme odovzdali v súvislosti s konfliktom na Ukrajine. Bolo to bilaterálne rozhodnutie a dohoda medzi Slovenskom a Ukrajinou. To asi z NATO nemá veľa spoločné. Ale sme členským štátom NATO a keď si niekto myslí, že Slovenská republika robí suverénnu politiku ako členský štát NATO v tejto oblasti, tak je na veľkom omyle. A to, že slovenská vláda v minulosti, minulá slovenská vláda, si vôbec dovolila takýmto spôsobom ohroziť bezpečnosť Slovenskej republiky a občanov Slovenskej republiky, tak to je na minimálne dva paragrafy. Už sa malo v tejto veci jednoducho konať. Čo si myslíte o tej poslednej diskusii, ktorá vznikla na stretnutí v Paríži, kde najprv Robert Fico tak trochu prezradil, o čom sa tam má rokovať a potom sa aj potvrdilo, že sa rokovalo do istej miery o možnosti poslať na Ukrajinu aj západné jednotky, respektíve jednotky krajín z krajín Európy. Váš postoj k tomuto, respektíve vaša reakcia na to, aký postoj zaujala slovenská vláda, je aký? Tak v tomto prípade je správny ten postoj. My dlhodobo hovoríme, a ja osobne komunikujem verejne, že Slovenská republika nemala a nemá vojensky pomáhať kievskému režimu. Slovenská republika má pomáhať humanitárne, ak na to budeme mať. Ale v prvom rade slovenský prezident, slovenská vláda, slovenský parlament sú tu na to, aby v prvom rade riešili problémy a existenciu občanov Slovenskej republiky. Ak väčšina občanov bude normálne a dôstojne žiť, potom môžeme pomáhať celému svetu. To je jednoduchá filozofia. Myslím si, že takto k tomu pristupujú ostatné štáty. Len tu zasahujeme do vojenských otázok.
A Slovenská republika, nech už to budeme vidieť akokoľvek ružovými okuliarmi, nie je pripravená ubrániť sa sama. Tá dlhá hranica, rozmanitosť terénu, naša výzbroj samozrejme, počet vojakov, jednoducho toto vylučujú. Hovoríte, že chcete zdravý rozum? Myslím, že to je ten váš slogan. Áno, áno. Tak neviem, je to v súlade so zdravým rozumom, keď niekto chce vystúpenie Slovenska, malej krajiny, ktorú som už z vojenského hľadiska definoval, z najsilnejšieho vojenského paktu na svete? Určite. To je jediná schodná cesta pre bezpečnosť, pre budúcu bezpečnosť Slovenskej republiky. Keď spomínate tú malo za tú dĺžku hraníc, tak si vezmeme Rakúsko, vezmeme si Švajčiarsko. To sú štáty podobné Slovenskej republiky a nemajú s tým žiadny problém. Zvládajú to. Prečo by to nemala zvládnuť Slovenská republika? A ja si nemyslím, že Slovenská republika musí byť permanentne v nejakom nepriateľskom postoji voči komukoľvek na svete. Aj vzhľadom na to, že sme zatiaľ malý národ, malý štát, tak naša politika by mala byť práve taká, aby sme vytvárali most medzi Západom, Východom, Severom a Juhom a nehľadali zbytočne nepriateľov a konfrontáciu. Mne sa páčil postoj rakúskeho kancelára, keď telefonoval s ukrajinským prezidentom Zelenským a otvorene mu povedal rakúsky kancelár, pokiaľ ide o Rakúsko, zabudnite na zbrane. Ako neutrálny štát vám môžeme pomôcť maximálne humanitárne. A v tejto myšlienke je podľa mňa všetko povedané a takto by sa mal riadiť aj Slovenská republika. Aj prezident, aj parlament, aj slovenská vláda. To, že Rakúsko je neutrálne, má svoje tiež korene v histórii. Nebola to história jednoduchá a ľahká. Súvisí naozaj s predchádzajúcim storočím. Vy si teda Slovensko predstavujete ako neutrálnu krajinu? Určite áno. Veď taký krásny pás by vznikol Švajčarsko, Rakúsko, Slovensko, Ukrajina ako budúci neutrálny štát. Je to úplne, úplne úžasné pre bezpečnosť v Európe a aj možno aj vo svete. Prečo nie? A ja verím tomu, že minimálne dve mocnosti by nám tú neutralitu jednoducho garantovali. Bolo by to aj v ich záujme. No momentálne, ale svet ide trošku iným smerom. Neutrálne Švédsko napríklad vstupuje do Severoatlantickej aliancie. Áno, ale opýtajme sa opäť, bolo to rozhodnutie švédskych občanov alebo švédskej vlády? Mi to veľmi pripomína rozhodnutie našej bývalej vlády, keď sme vstupovali do NATO. Nebolo referendum celoštátne, že či Slováci chcú byť členmi NATO. Bolo to rozhodnutie vlády. A toto isté je aj, alebo sa stalo aj vo Švédsku. Čiže možno, keby sa opýtame občanov Švédska, či naozaj chceli vstúpiť do NATO, by sme možno boli prekvapení. Poďme k Európskej únii, pretože tam tiež miesto Slovenska dlhodobo nevidíte. No dobre. Ak teda sme pred chvíľou hovorili o vašej vízii neutrálneho stredu, je to mimochodom aj vízia niektorých ruských predstaviteľov, ktorí si predstavujú ako keby neutrálne Rakúsko-Uhorsko, to znamená naozaj to Rakúsko, Slovensko a Maďarsko, ako keby nejaká taká nárazníková neutrálna zóna, kde by sa nebojovalo. Tak to môže byť, povedzme, vízia strategická, vojenská. Pre Slovensko, ale ekonomicky, keď sa na ňo pozrieme, je typické to, že sme proexportná ekonomika, vyvážame viac ako dovážame. Myslím, že to ešte stále platí, nie som si istý, ako to dopadlo s našim zahraničným saldom počas covidu, ale naozaj vyrábame napríklad najviac vozidiel osobných na jedného občana. Máme tu iné možnosti, kde exportujeme do celého sveta. A teraz opäť niekto ako vy povie, že teda zdravý rozum tvrdí alebo hovorí, že by sme odtiaľ mali ísť preč. Ako to zdôvodnite? No úplne jednoducho. My sme nikdy nepovedali, že Slovenská republika má zo dňa na deň vystúpiť z EÚ. My stále konštatujeme, keď hovoríme o našom členstve alebo nečlenstve v EÚ, že Slovenská republika musí pripraviť procesy, keď príde deň D, aby sme boli pripravení na to opustiť Európsku úniu. Či sa to niekomu páči, alebo nie, poviem to na rovinu. Európska únia už dnes je mŕtvola. Politická, ekonomická je hodnotová. A Slovenská republika musí mať plán B. Mi to dnes pripadá ako pre 89., keď sme kričali po vine so Sovietským zväzom na večné časy a nikdy inak. Ako naozaj aj to, čo médiá predvádzajú, aj tá atmosféra, aká je v spoločnosti. Ja už mám pocit, že kebyže nežijeme v EÚ, tak bývame v jaskyniach a čakáme na blesk, aby sme si mohli niečo opiecť na ohni. Už mi to naozaj takto pripadá. Pritom my musíme byť pripravení
opakujem na to, keď Európska únia sa rozsype, ona sa jednoducho rozsype. Lebo tie to pnutie geopolitické, obrovské, preskupuje sa mocenská rovnováha zo západu na východ. A preto otvorene hovorím aj ako kandidát na prezidenta, keď dlhodobo komunikujem, že kandidát na prezidenta musíme pre slovenský štát krátkodobé a dlhodobé vízie. A tá dlhodobá vízia je napríklad aj tá, aby sme ako štát začali ekonomicky spolupracovať so štátmi zo spoločenstva BRICS. To je veľmi dôležité. No, spoločenstvo BRICS je rozhodne, alebo štáty spoločenstva BRICS sú rozhodne trochu ďalej ako členské štáty Európskej únie. Naozaj z hľadiska voľného pohybu tovarov tam nevidíte problém, že by sme opäť museli platiť clá, kdekoľvek by sme prekročili slovenskú hranicu, že by sme museli sa nejakým spôsobom dohadovať teda s Európskou úniou na nejakom fungovaní, podobne ako to má teraz Veľká Británia, možno Švajčiarsko. To nie sú jednoduché procesy. No veď nie sú to jednoduché procesy, ale niekde treba začať. A opakujem, ako som povedal na začiatku tejto odpovedi, že my nie sme za okamžité vystúpenie z EÚ. Sme pragmatici a vieme, že to by ekonomicky Slovensku republiku položilo. My sme za to, aby kompetentní vláda, prezident, parlament začali pripravovať kroky na to, keď sa buď Európska únia rozsype, alebo už Slovenská republika jednoducho nebude hodnotovo ekonomicky, politicky zvládať to členstvo v EÚ. A navyše, poviem aj to B, nebude to rozhodnutie ani prezidenta, ani slovenskej vlády. Ak to bude v našej rukách ako slovenského hnutia obrody, my sa opýtame ľudí v referende, či súhlasia s tým, aby Slovenská republika už nebola členom EÚ. Ale opakujem, to nebude týždňová ani mesačná záležitosť. To je niekoľkoročný proces jednoducho. Ale opakujem aj to, a to chcem to zopakovať. Slovenská republika dnes nemá plán B. Ideme štýlom z EÚ na večné časy a nikdy inak. To nie je dobrá politika. My musíme mať aj víziu a plán B. A ten plán B je ekonomická spolupráca so štátmi BRICS. Predstavte si, že by sa slovenským podnikateľom a živnostníkom otvorili len dva trhy. Ruský a čínsky. Potom by sme mohli EÚ zamávať a povedať papa. To je jednoduché. No, neviem si celkom dobre predstaviť, že by napríklad slovenský automobilový priemysel dokázal v plnej miere konkurovať čínskemu. Odtiaľ prichádzajú teraz hyperlacné elektroauta. Mm. Tam by sme sa naozaj asi dostali do veľkej, veľkej konkurencie. To je jedna vec. Druhá vec. Európska únia vznikala ako mierový projekt. Jednoznačne aj ten mier zabezpečila tou dlhodobou prosperitou, tou zvyšujúcou sa životnou úrovňou a kvalitou života. Ak by sa rozsýpala, čo by bolo potom? No, to by bola existencia úplne normálna, taká, ako bola predtým, ako sa zo súčasnej EÚ stalo to, čo sa stalo. Veď tu sú pokusy centralizovať Európsku úniu. Veď my sme do EÚ vstupovali na báze rovného s rovným. Bolo nám sľubované, že neprídeme o právo veta a ďalšie veci. A to dnes sa všetko salamovou metodou odbúrava. Toto nie je EÚ, do ktorej sme vstupovali. Preto aj my, ako slovenské hnutie obrody, ešte pár rokov dozadu, sme koketovali s tou myšlienkou nejako reformovať Európsku úniu znútra. Ale nedá sa reformovať. To je, opakujem, už dnes je to mŕtvola. Európska únia je len otázka času, kedy sa zakope veľmi hlboko a zahrabe sa. Európska únia nemá budúcnosť, ani politickú, ani hodnotovú. Tak o tom ale asi musia rozhodnúť jednotlivé členské štáty. Nevidím tam zatiaľ to, o čom vy hovoríte, ako o pnutí. To by naozaj sa museli veľmi vážne rozhádať napríklad Spolková republika Nemecko s Francúzskom, s Holandskom, s ďalšími veľmi silnými krajinami, ktoré v Európskej únii máme. Myslíte si, že tým dôvodom čo? Bude Ukrajina nakoniec? Nie Ukrajina. Európska únia, hlavne tá západná, čo sa islamizuje. Pozrime sa, čo sa deje v Nemecku, v Holandsku, vo Francúzsku. A to čaká aj Slovenskú republiku, pravda, že nie o týždeň. Postupná islamizácia príde aj na Slovensko. Či sa to niekomu páči, alebo nie. Však už dnes sú štáty v EÚ, v ktorých pomaly pôvodné obyvateľstvo nebude väčšinové. Čiže to je ten problém. A mohol by som spomínať okrem tejto agendy multikulty aj agendu LGBTI a ďalšie veci. To sú nie tie ekonomické, ale tie hodnotové. Snažím sa spomenúť si na takú krajinu, kde už to pôvodné obyvateľstvo nie je väčšinové. No, to tam smeruje. To tam smeruje. Hej? To, čo sa deje aj vo Francúzsku, aj v Holandsku a v Nemecku. Prečo si myslíte, že v Nemecku silne je alternatíva pre Nemecko? A mimochodom, práve z tejto strany zaznelo, že by sa mohlo začať uvažovať nad tým, že by Nemecko opustilo EÚ. No to by znamenal koniec EÚ. Čiže to je to pnutie, čo hovorím. A to nie je len o peniazoch, to sú tie hodnotové otázky. V tej západnej časti to už je
To už je veľmi zlé. A či sa to niekomu páči, alebo nepríde to aj k nám. Ešte pár rokov dozadu sme sa tešili z toho benefitu otvorené hranice. Ono je to pekné cestovať, študovať a tak ďalej a tak ďalej. Ale už s odstupom tých rokov sme v bode, kedy tie hranice budeme musieť chrániť, pretože budú ohrozené životy a majetky občanov Slovenskej republiky. A k tomu všetkému to smeruje. Ja viem, že možno teda sa to pre niekoho zdá možno ako konšpirácia, ale to je salamová postupná metóda. A hovorím, to nie je otázka týždňa, dvoch, to je otázka niekoľkých rokov. Takže očakávate ďalšie migračné vlny? Určite áno. Určite áno. Ekonomické budú, politické takisto. No a hlavne v súvislosti s prírodnými katastrofami, ktoré sa odohrali nedávno v Turecku, v Sýrii. A ešte ak môžem teda dokončiť aj tú myšlienku, čo som chcel povedať. Tá islamizácia je veľmi nebezpečná, pretože ak členské štáty prídu o možnosť, aby si sami rozhodovali o azylovej politike, tak to je koniec. A to sa presne deje. To je tzv. Povinná solidarita. Buď povinná solidarita, alebo zaplatíte. No a to čo? To kde sme? Takéto vydieranie nechutné. Poďme ešte k jednej myšlienke, ktorú ste nastolili v predvolebnom boji, a to je znovu zavedenie slovenskej meny. To by malo ekonomicky aký zmysel z vášho pohľadu? Poviem najprv politický zmysel, a to aj nadviažem, keď sme v prvej časti tohto dialógu rozobrali Roberta Fica a jeho údajnú suverénnu slovenskú politiku. A teda ja to zopakujem, veľmi rád to hovorím. Slovenská republika nemôže robiť suverénnu politiku dovnútra ani navonok z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že pokiaľ európske právo na území Slovenskej republiky znamená viac ako slovenské zákony a právo, nie sme suverénny štát a nemôžeme robiť suverénnu politiku. A suverénnu politiku v ekonomickej oblasti nemôže robiť štát, ktorý nemá vlastnú národnú menu. Či sa nám to páči alebo nie, sme politickou a zároveň ekonomickou kolóniou iných väčších. Inak povedané, to, čo sa Hitlerovi nepodarilo tankami, to sa podarilo súčasným pánom Bruseli cez ekonomiku. Sme totálnou kolóniou. No, nemyslím si, že úplne sedí to prirovnanie. Hitler bol fašista a masový vrah. Ja som metódy, ako spomínal iba. No, dobre, ale ako by to malo fungovať? Začneme zase tlačiť slovenskú korunu, dostaneme niekde nejaký konvertibilný kurz, bude to všetko opäť len na želanie, tak ako to vy chcete? Nie, nie, pán Bielik, opäť z toho robíte nejakého démona. Ale veď v našom okolí existujú štáty, ktoré majú svoju národnú menu. Polsko, Česká republika. A máte pocit, že žijú horšie ako Slováci? Ja myslím, že nie. A dokonca si dovolím povedať, že v mnohých oblastiach sa majú lepšie ekonomicky ako Slovenská republika. A majú svoju národnú menu. Česi ani nechcú euro. Len tých zopár politických elít nejako tlačí na to, aby Česká republika prijala euro. Takže my sa nebojme slovenskej koruny. Aj toto mi pripomína opäť ten začiatok 90. rokov, keď slovenským vlastencom hovorili, keď vznikala súčasná Slovenská republika, obnovovala sa slovenská štátnosť. A ja si to pamätám, bol som mladý chalan študent, ja si to pamätám. Bolo hovorené slovenským vlastencom, do 3 mesiacov pôjdete na kolenách Prahu prosiť, aby vás obrala naspäť. Kurs slovenskej koruny k českej bude 1,30 v neprospech slovenskej koruny. A čo sme zažili? Zažili sme to, že Slovenská republika to zvládla, to zavedenie slovenskej koruny, aj keď nebolo to jednoduché, boli tam problémy, ale zvládli sme to. A preto hovorím, že aj toto jednoducho zvládneme. Ale opakujem, ak chce Slovenská republika, slovenská vláda robiť suverénnu politiku, musíme mať národnú menu. Inak o nás rozhodujú iní, aj z ekonomického hľadiska. A nebojme sa toho, nebojme sa tej slovenskej koruny. Tak keď chcete robiť takúto politiku, na činnosť ktorého z doterajších slovenských prezidentov by ste chceli nadviazať? Na činnosť Jozefa Tisa. Dôvod? Dôvod, pretože všetko, čo robil, robil pre slovenský národ a občanov prvej Slovenskej republiky. No, tých občanov ste povedali dobre, lebo tam je práve ten rozpor. Občanmi boli aj tí, ktorí boli deportovaní. Mm-hmm. Aj pre nich to robil? Teraz ste načali veľmi, veľmi ťažkú tému, ale budem sa snažiť odpovedať v krátkosti. Keď poviete A, treba povedať aj B. Celá Európa a vrátanie západných demokracií boli presvedčení o tom, že Židia sú z Európy do Polska vysťahovávaní za prácu, aby tam zakladali mestá, aby tam žili a pracovali. Tomu verili v Británii, v USA, tomu verila celá Európa. Moment, dohovorím. A Jozef Tiso veril tomu takisto. Ale čo sa stalo? Na jeseň 42, po pár mesiacoch, keď sa dozvedel Jozef Tiso, čo sa so Židmi v tých táboroch deje, zastavil
transporty židov, slovenských židov do tých vyhľadzovacích táborov a boli obnovené až po potlačení SNP, kedy Slovensko okupovali nemeckí nacisti. To sú jednoducho fakty. A poviem to otvorene. Ak by Jozef Tiso bol židobijec a chcel by zlikvidovať fyzicky všetkých slovenských židov, tak by tie vagóny šúpal na to územie až do konca vojny. To, že nejaký štát vyváža svojich občanov niekam, asi nie je úplne najlepší príklad, ako sa má prezident správať. Plus, keď ste už spomínali Banskú Bystricu a Slovenské národné povstanie, určite si spomeniete, ako prezident Tiso vyznamenával nemeckých vojakov, ktorí potlačili to Slovenské národné povstanie. Ale pán Bielik, opäť povedzte aj B. Prečo ich vyznamenával? Viete prečo? Pretože Banská Bystrica, Zvolen a Brezno mali skončiť ako Varšava. Mali byť zrovnané so zemou. A 15 tisíc slovenských ľudí malo byť odvlečených do nemeckých vyhľadzovacích táborov. A Jozef Tiso vďaka tomu, že tými pár plieškami ulahodil Nemcom, vďaka tomu zachránil mnoho slovenských životov a tri krásne slovenské mesta. To je opäť to B, čo sa nehovorí. Len by sme to museli mať niekde potvrdené od relevantných historikov, keď je to teda to B, o ktorom sa nehovorí. Stačí si to vygoogliť. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Švec, za to, že ste si dnes večer našli čas pre divákov televízie Teatry. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dámy a páni, to bola prvá diskusia televízie Teatry k prezidentským voľbám 2024. Zajtra budeme pokračovať s ďalším kandidátom. Budem sa na vás opäť tešiť. Dovidenia.